Zemplínske múzeum, kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja, pozýva do zimnej záhrady na vzdelávaciu a zábavnú interaktívnu výstavu Vynálezy vedecká hračka. Pripravilo ju Banskobystrické občianske združenie Vedecká hračka ešte pred 10 rokmi pre Úrad priemyselného vlastníctva Slovenskej republiky. Výstava sa venuje prednostne hračkám, ktoré majú evidentne uvedený patent alebo inú formu ochrany. Na výstave je niekoľko desiatok hračiek. V strede každého stola je teda prvá strana alebo viacej strán z udeleného patentu. Ostatný, ktorý sa nám podarilo nájsť, je práve ten stále smetný vtáčik, ktorý bol opatentovaný v 46. roku pánom Sullivanom, ktorý bol profesionálnym vynálezcom. Beata Pôbišová nám niektoré hračky prakticky predviedla. Sme pri stolíku hračiek, ktoré znázorňujú rotáciu. Pre mňa takým kúzelným telieskom bol tento rattlebag. Roztočím ho doprava, po chvíli zakmitá a sám sa točí doľava. Nepochopiteľné, veď som mu dodala energiu a hybnosť, ktorá jasne hovorí, ako sa má hýbať. A patent nám dokreslí, prečo to tak je. Viete, čo je to a ako funguje tzv. Eulerov disk? Dáme dole metúci hologram, ktorý tlmí. A na tomto dutom zrkadle, zväčšujúcom zrkadle, podobne roztočíme tento polkilogramový disk. Vedecké hračky pri hre a manipulácii približujú alebo demonštrujú konkrétny prírodný jav, zákon alebo technický fenomén. Vyskúšať si ich a teda aj zahrať sa s nimi môže návštevník bez ohľadu na vek. Každá hračka vlastne prispieva k omladeniu. Už len to, že sa máme šancu hrať, je sociálne veľmi silný faktor. A nie to hrať sa ešte s hračkami, ktoré majú tú pridanú hodnotu, že pomocou nich niečo pochopíte, si niečo uvedomíte, sám to pozorujete a tým sa to dokonale zapamätáte. V našej televízii sme viackrát predstavili šikovnú a talentovanú Luizu Leu Lavríkovú, ktorá sa okrem iného venuje aj fyzike. Beata Pôbišová túto študentku gymnázia Pavla Horova dobre pozná už niekoľko rokov. Luisa Lea má našliapnuté na to byť vedcom, teda potenciálne vynálezcom. Je to veľmi ambiciozná, veľmi zdatná, cieľavedomá gymnazistka, ktorú si mimoriadne vážim, aj pre jej spoločenské vystupovanie, angažovanosť. Proste má naozaj taký malý multitalent, ale určite sa ťažko rozhoduje, že čo v živote, lebo tých talentov má požehnanie, ale verím, že si nájde správne miesto. Grafickým doplnením výstavy, ktorú v Zemplínskom múzeu môžete vidieť do konca júna, sú karikatúry z knihy bývalého prezidenta Svetovej organizácie vynálezcovských asociácií Faradža Mousu.